Takže čauko u ďalšieho videjka a dneska si ukážeme jak máš zadarmo všetky Adobe programy. Je to jednoduché, stačí mať stiahnutý Adobe Creative Cloud, ktorý tam sa zaregistrujete a tam stačí, keď si dáte iba nejakému tomu produktu vyskúšať trial verziu a stiahnete si, to vám automaticky stiahne Creative Cloud. To je vlastne slúži ako vlastne z toho Creative Cloudu si stiahujete potom Adobe programy. Ja už inštalovanie toho Creative Cloudu nebudem ukazovať, to je veľmi jednoduché. Pôjdete jednoducho na túto stránku adobe.com. Veľmi jednoducho, ospravedlňujem sa za pomalší internet. Slovenskú lokalitu, no okej, to je jedno. Záleží, z akej ste krajiny, zvolíte si to a dáte si ponuku a vyberete si, či potrebujete, no dáte Creative Cloud, vidíte Document Cloud, to je Acrobat, najmä tomu, alebo PDF, či to čítačka a také blbosti. Neviem, čo tomu to tak trvá. No, dáte si prihlásiť. Prihlásite sa do svojho účtu, keď nemáte, tak si založíte, dáte bezplatná skúšobná verzia. Vyberete si program, ktorý primárne chcete, alebo proste potrebujete ho. Hej. Ten program proste potrebujete, no tak si ho dáte stiahnuť skúšobnú verziu. Stiahne vám Creative Cloud, všetko budete postupovať podľa krokov, ktoré tam budú zobrazené a nakoniec sa vám to nainštaluje. Potom samozrejme budete mať 30-dňovú verziu, ale keďže to je obmedzené, keďže to je tá trial verzia, tak vám to nevydrží dlho. A ja vám teraz ukážem, že ako si to predĺžiť. Hej, skončí vám verzia. Myslím, že na Photoshope by som mal mať už trial verziu ukončenú. Takže sa uistíte, že máte fakt ukončenú trial verziu. Hej, zistíte to, your trial has expired. Proste, že vaša skúšobná verzia vypršala. Tak, pôjdete do úložiska, kde máte Adobe programy otvorené, ja si to pomýlim, či tu mám x86 alebo tu. Pôjdete do Photoshop. No, pôjdete do Photoshopu, pôjdete do AMT, pôjdete dole a tam máte Application XML. Program, ktorý k tomu budete potrebovať je Notepad++, ktorý link na stiahnutie vám dám do popisku. Dáte to editnúť. A tu musíte nájsť... tunak je to. V 14. riadku. Trial serial number. Hej, takže to máte vlastne trial kód, ktorý je uložený v tom programe, alebo teda, ktorý vlastne teraz používate. A nemusíte prepisovať celé číslo. Stačí zmeniť najmä tomu túto nulu za sedmičku. Dáte preč. Dáte uložiť. Zavrieť. Zavrieť. Teraz pôjdete na pracovnú plochu, alebo kde máte odkaz na tento program. Otvoríte ho. Ono to potom nemáte furt, vidíte, bude žiadať znova prihlásenie, sign in now a nebude to vám to sa mi zdá, že na tých 30 dní, teraz neviem, aký som dal e-mail, myslím, že takýto. Sprostý clownfish.
Dúfam, že to je správny e-mail, lebo ja som ich používal celkom dosť. Tak, no, vyzerá to, že to je ono. Prosím, nech to... vidíte. You can try this product for 7 days. Takže dostanete 7-dňovú verziu, ale však komu by vadilo párkrát kliknúť, prepísať jedno čísielko a mať zase verziu. Samozrejme pre tých, ktorí si to vedia kreknúť hociakými kreknými vecami, no to nech si to krekujú, ale zatiaľ tento spôsob mi stačí. Nepotrebujem na nejaké... Vždycky, keď som si to krekol, tak mi niektoré pluginy nešli správne, niektoré časti programu tiež nešli, tak zatiaľ tento spôsob sa mi osvedčil najviac. Vidíte, Photoshop nás pustilo. Veď krásne môžete potom v ňom pracovať. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, hoďte like, ak nie, hoďte dislike. Do komentu napíšte, čo sa vám na videjku nepáčilo. No a pokiaľ ste tu noví a chcete viac takýchto videí, tak hoďte odber. Čaute.